Máme takéto zamračené ráno a dnes konečne ideme na nejaký dlhší trip. Cca 102 km by to asi malo byť a ideme do Čiech na rozhľadňu, čo je vlastne taká vežička na chate Malá Prašiva. Takže sa tešíme na konečne poriadny trip po nejakom čase. Vretinica na chodníku, vraj som mu skoro prešiel. Takže Čacu sme prešli, teraz sme kúsok za Čacou v časti Milošova a vlastne tu prejdeme cez hranice a pôjdeme okolo Jabunkova po českých obciach, stále vyššie a vyššie, počasie je zatiaľ fajn, mla stúpa, takže očakávame slnečný deň. Dnes toho hovoreného slova nebude veľa, lebo nakoniec je to nejakých 130 km a už sa skoro smieva, takže aby sme stíhali. Tak a opúšťame brány Slovenska a ideme do Českej republiky mluviť, vole.
za hranicami je hľadisko Šance, čo je vlastne tam za mnou. Je to bývalé opevnenie, ktoré vlastne bránilo pozičnú nejakú polohu, čo sa týka obchodníctva medzi vlastne na hraniciach medzi krajinami. No a teraz momentálne tu niečo aj robia, takže myslím, že obnovujú šťastie toto hradisko, čo môže byť veľmi zaujímavé. Hore je napríklad aj ihrisko, bránky sú tam. Sú tam nejaké tabule, takže ak máte radi hrady, zámky, hradiska, zrúcaniny, tak tu môžete sa ísť pozrieť, je to vlastne kúsok za hranicami, cez Milošovu prejdete a hneď ste tu. Možno autom je to od Milošovej 6 minút, 7. Takže naša zastávka a fičíme zasa ďalej. Takže teraz sme v Českých Beskydoch a sme na takomto vlastne ako keby také križovatke. Dali sme si teraz 6 km zjazd a mali by sme zjazdiť ešte asi 3 do Dolnej Lomnej a potom po Českých Dedinách ďalej. Takže máme spoždenie, nezastavujem, fičíme ďalej. Tak toto bol zjazdík za všetky drobné, také mám presne rád. Čakám tú Evku, ešte ju ani nevidím za sebou, lebo ja si to tak akože prášim dole takýmito cestami. Ale už asi príde. Takže toto bola nádhera, asfaltka. Len môže auto vybehnúť, no ale nechodia to našťastie tak veľa, takže krásna cesta. Ideme ďalej. Poriadne sme si naložili, teraz šľapame také kopce. Že dovidenia, ale tak naspäť ich zjazdíme, ale trošku som to neodhadol, sú tu samé kopce, som veľké poraž, rovina, ale tak čo už no, hádam to bude OK. Dáme to, ale prídeme isto po tme a zničenie handry. Takže správny výjazd, ako sa patrí. V takejto nádhernej ceste si to teraz šinieme, je to pekná zmena. No teraz sme valili asfaltové kopce hlavne hore, takže teraz si trošku vydýchneme a nabereme síly, energiu a pozitívne myslenie. Tak nakoniec nejdeme na
spomína rozhľadňu, ale zapíšme tu takéto pašte. Sme neodhadli trasy, asi by sme to ani nestihli, takže otačeme to domov. Ale po ceste niekde vypustíme v čmeliakách. Snáď teda, ako nezapichnem do vody. Jak je nabitý. Jak je nabitý, lebo GoPročka je zasa vybitá. Tam máš špecialista brať za sebou vybité veci. Keby ste chceli kúpiť vybitý telefón, tak ja som špecialista na to. Takže už šľapame naspäť. Tie veľké kopce, čo sme zjazdevali, ideme hore. Ale naopak všetko, čo sme šľapali, ideme dole, takže je to tak 50-50 asi. Ale máme čo robiť. Momentálne vchádzame do Minikova a už sa vracame aj naspäť. Máme ešte pred sebou taký dosť náročný úsek z Dolní Lomní cez hory do Šance na Milošovu, tak ešte to musíme zvládnuť. Už to bude relatívne domov kúsok, ale príroda nádherná, prostredie, všetko. Aj počasie vyšlo. Ale už sa dosť aj mračí, takže snáď všetko stíhame tak, ako má byť. Ale výletík, tip-top. Hezky česky. Yeah. Aj so slimočom. Takže sme v strede toho náročnejšieho stúpania, čo som vám spomínal, Minikove. A teraz sme sa preklopili ako keby na druhú stranu, takže už by sme mali len klesať. Ešte potom jeden kopec na Šance, ale potom už vlastne dole Milošovou a Čaca a za chvíľku sme doma. Aj sa trošku zatiahlo, možno to vidno aj na tomto zábere. Takže ten obraz je taký šedý, lebo už nesvieti slniečko, aj sa ochladilo. Takže možno, že budeme radi, aj keď príjeme domov suchý a nezmokneme, tak snáď to vydá, ale možno, že aj začne pršať, lebo neviem, či už ani odpadáva dáš. No uvidíme, fičíme domov. Takže nakoniec som drona vypustil tu, takto, medzi stromami. No uvidíme, či z toho čosi bude, hádam, hej. Lebo nie som si istý, či toho na Šanciach stihneme, lebo už je dosť hodín, takže uvidíme. Znova sme na hradisku Šance, a teraz sme domov, takáto pekná hra svetla tu je. Pustil som drona, ale mi toto bravo dojde, neviem kde, lebo fúka jak vlastne, takže som rád, že som doletel naspäť. Už mi takú zbalilo a teraz si dáme nejaký rozštek, alebo